Tak ťa víta starý známy výpar staničný. Bezďáci bez šancí, muž a vyprážaný syr. Vaši ťa prišli čakať, dáte objatie. Vitaj doma, synu, v zemi hôr a horalík. Ráno ťa zláka mesto, opúšťaš panelák. Na trhu babky v šatkách núkajú ti kalerá. Pšenku chlapi v montérkach skúšajú ti nalievať. Ak odmietneš, budú nelen drsne zazerať. Vitaj v zemi, kde sa nenosí bežať so stádom. A nad vlastenectvom prevláda tupé národniarstvo. Proste náš útulný malý štátik, veľká cecina, kde sa pozná každý s každým. Asi preto sme k sebe tak dobroprajní. Tu v dolinách, kde ľudia dávno zamykajú brány. A kde je detí stále menej, stálych rodín stále menej, stále menej tresky v treske a mládeže menej zrelej. Ktorý vládne nad púšťou i nad morom, je Boh, ktorý má moc meniť údel národov. Boh, ktorý vládne nad nebom i nad zemou, je Boh, ktorý stále bdie nad touto krajinou. Vitaj v zemi šabomyší vojen a stereotypov, za hranicou kamarátskych fórikov, kde vraj plaváci sa ženú len za prachmi a mocou a vidláci prepijajú podporu doma za pecou. A preto jedni ani druhí nejsú šťastní. Vitaj v zemi krčmových vášní, v zemi, ktorú financ mafia už kvázi vlastní. Plavu špatí ilegál mrakodrapmi a country Tatry, nelutujúci ex-ešteváci na vysokých pozíciách. Patrí im šport, biznis, média aj polícia. Včerajší kati sú dnes králi. Vitaj v zemi, za akú ti rodičia v novembri neštrngali. Zavreté, rozkradnuté fabriky, gorily, čo sú za tým, na druhý deň brnkajú ti na city. Páni v kampani sľubujú istoty, robotu a potom s Bohom tvária sa jak rovný bohom. A voliť už není koho skoro. Ktorý vládne nad púšťou i nad morom, je Boh, ktorý má moc meniť údel národov. Boh, ktorý vládne nad nebom i nad zemou, je Boh, ktorý stále bdie nad touto krajinou. Mám nádej, mám nádej. Už vitaj v zemi, ktorú máš 100 dôvodov nenávidieť. Aj tak ju roztíš v srdci, bratu, viem, jak ti je. Vitaj v zemi, na ktorej mi záleží, a nelen vtedy, keď to šatan zavesí. Milujem túto krásnu zem, vlast ešte krajších žien a zručných otcov a pohostinných mamičiek. Dunaj a Tatry tiež, i štíty najvyššie, tú divú zem, za ktorú sa modlím každý deň. A nech je tam ktokoľvek, modlím sa za ľudí na jej čele. Známi, keď to počujú, si ťukajú po čele, že jak môžem takým dristom veriť. Boh není, aj keby, tak také zvery nik nedokáže zmeniť. No ja viem o tom svoje, každý z nich je len človek a náš Pán s každým človekom má veľký plán. A keď náš ľud sa k nemu obráti v pokáni, tak vitaj v zemi, kde sa veľké veci začnú diať.